Čaute a vítam vás v Svet v lopte. Dneska si ukážeme nejaké novinky vo futbalovom svete. Ako prvou začneme Aubameyangom. Povedal, že jeho najobľúbenejší tým nie je Borussia Dortmund, ale niekto iný. Ak by sa ho opýtali, tak by určite išiel a je to Real Madrid. Povedal, že iba tento tým by zmenil jeho názor na Borussiu a tým by si Borussia neudržala jeho super strelca. Ibrahimovič s Martialou sa hádajú o číslo 9. Tým sú prvé hádky v Manchester United len kvôli Ibrahimovičovi, ktorý dal hneď na Facebook jeho dres s číslom 9 a Martial zareagoval presne takisto. Akurát, že si zmenil profilovku na Facebooku a je tam on s číslom 9. Uvidíme, kto si toto číslo privlastní. Barcelona, konkrétne Lionel Messi, zmenil z FIFA ku najväčšiemu rivalovi, ku PES 2017. A uvidíme na tomto cover obaly, uvidíme Neymara, Messiho, Suáreza, Rakitiča a Piquého. A pri FIFA 17 to bude zase Marco Reus. Ronaldo má nový hotel v Madeire, teda na Madeire, na ostrove, na ktorom sa narodil, vo Funchale. A to nie je stále všetko. Ešte má pripravené hotely v New Yorku a taktiež v Madride. No uvidíme, ako sa to všetko dá dokopy a takto. A majú to byť jedné z najluxusnejších hotelov na svete. A ako by to malo meno? CR7. Lajkujte, odberajte, komentujte a čaute.